Dobrý deň, priatelia, vítajte naspäť u nás. Ja som práve na takej bicyklovej výšťke, pretože som bol u nás v dedine v lekárni. Ňufi ma poprosila, či jej môžem ísť kúpiť Vincentku. Ale teraz som tam bol a akurát odnes má lekáreň týždeň dovolenku. Takže žiadna Vincentka, žiadny sirup na kašel. Takže budeme musieť skočiť do mesta. Ja som na tom bicykli, ako viete, čo som si ho urobil. Taký starší, čo už Martuška nepotrebovala, tak nám ho venovala. Je mi trošku malý, ale na takéto presuny rýchle po dedine, či už do obchodu, alebo teraz do lekárne, alebo keď idem do roboty na pumpu, že ho tam zamknem, tak na to slúži super. Čau. Musel som to pokosiť, lebo také všelijaké čudné rastliny tu vyrastali, že si to zaslúžilo už pokosiť. Žena nerozpráva. Takže bola čo vám asi budem musieť porozprávať, no tak teraz som došiel z toho bicyklíka, teraz kosím, pojedeme naobedovať za chvíľu a trochu nahodíme maďarský prízvuk, nechaj nás z každého kraja kúta sledujú, zajtra môžeme niečo po východňársky alebo po stredoslovensky, lebo dedo vyprával takto. Teraz keď sa na seba pozerám, tak vyzerám celkom dobre, ale ráno to bolo veľmi zle. Inak strašne mi teraz chutí chleba. Aj s kôrkou. Niekedy okolo 11. som zacítila, že mi asi začína laryngitida zase. Ako dieťa som na to strašne trpela. A je teraz naposledy, tužím. Som to mala. Je to hrozne nepríjemné. Tvoje pisklavo sypčite, alebo ako sa to povie to slovo. Taký sypot z vás ide. Ten kašel je taký, ako keby ste pískali. Alebo štekali. Takže večer okolo 11. to začalo. A trvalo to celú noc, v podstate, až do rána. Zase som toho veľa nenaspala. Mala som čo robiť, aby som sa tu nezadusila. Lebo každý, kto mal už niekedy laryngitidu, tak vie, aké je to otrasné, keď sa vám to tam celé zúži. Nevie sa vám cez to dostať vzduch. A začne vás chýtať panika, vtedy sa musíte ukludniť. A proste snažiť sa to celé zvládnuť. To isté platí aj pre rodičov, ktoré majú malé deti a dostane sa na nich panika. Dosadne na nich panika z toho, tak musia ich hlavne ukludniť, lebo to je najdôležitejšie. Studený čerstvý vzduch vtedy tiež veľmi pomáha a pitný režim. Ale najlepšie čisté, žiadne bublinky. Ahoj. Ty už si celá nešťastná, že? Povedz niečo k tomu. Chcem vidieť Vikandrejku. A nechceš, aby maminka bola zdravá? Chcem, aby si bola zdravá. Ja som šťastná, že ty si. Priatelia, takže naobedovali sme sa a sme sa už aj teda so Stelinkou vybrali do lekárne. Sme teda v Dunajskej a musíme ísť do lekárne, čo je tu v lokálnej nemocnici, pretože Ňufi sa pomýlila a zadala, že objednávku namiesto Kauflandovského doktora Maxa sem, lebo tá ulica ju zmiatla, takže musíme ísť do lekárne, teda v nemocnici, na ktorú sa nám vynárajú vždy spomienky, keď ideme okolo, kvôli Daminkovi z roku 2015. Nepríjemné spomienky.
sme si zobrali kolobežku, že sa trošku na nej prevezieme do tej lekárne, že? A už sme tu, hej, nebolo to ani ďaleko, vidíš? Dneska je tiež teplo, ale fúka dosť silnejší vietor oproti včerajšku, čiže sa to tak stráca, to dusno. Aj doma sme si urobili taký prievan, že sa tam dá existovať. A hovorím ňufovi, že to musíme nechať otvorené aj v noci, že aby sa lepšie spalo. No a dúfam, že zase nebude ten vietor taký, ale že to vybuchá všetky sklá a okna. No, ocitli sme sa v centre. A tu máme také osvieženie. Ideme na zmrzlinu jednu. Čo vy... Lekáren sme vybavili, že? A akú hru hráme, povedz? Kedy si sme s ňufom hrali hru, že žlté auto, že vždy keď sme naďabili na ulici na žlté auto a ten, kto povedal žlté auto, mal bod. A teraz hráme niečo podobné s ostalinkou, ale na variáciu modré auto. A ideme si dať zmrzlinu tu v Dunajskej. Naposledy, keď som ju mal tu, čo bolo, neviem, pred dvoma, troma mesiacmi, už som v nej mal vlas, takže povedal som si, že už na ňu nepôjdem, ale keďže nejako musím zabaviť dieťa a dopriať mu trošku radosti, tak ideme sem na zmrzlinu. No ja teda vyzerám. Aká bola zmrzlinka? Dobrá. Dobrá? Dneska fúka hrozný vietor, že? Všetky vlasy ti išli do zmrzliny. Ďakujem mojim dvom láskam, že mi boli v lekárni zobrať týchto dvoch pomocníkov, Vincentku na kloktanie a kalcium. Tak dúfam, že mi to trochu pomôže. Ty už musíš nosiť okuliare, áno? Áno? Dal ti gazda okuliarky, takéto, hej, nosíš? Už ti je treba nosiť okuliare? No,